Ahojte, dobré ráno. Opäť po nejakom čase, neviem po koľkých dňoch, točím opäť ráno video. Vstala som o 5:00, už mi kysne cesto na osie hniezda. Recept vám dám dole do popisu videa, alebo pripnem sem hore, pretože osie hniezda robím tak často, že nemá zmysel robiť za každým ďalšie video. Už je 6:30, takže teoreticky by mi malo cesto kysnúť do 6:30 a zatiaľ by som si chcela urobiť raňajky, teda predovšetkým pre seba, lebo viete, ako som s cukrom. Raňajky si urobím, alebo nám urobím pečenú slaninu s vajcami, pretože vajíčka už potrebujem spotrebovať, pôjdem si pre čerstvú várku k mamuke. A neviem teraz, koľko má nazbieraných, pretože teraz v zime toľko neznášajú. A viete čo? Vždy som si myslela, že je to kvôli tomu, že je zima. Ale oni znášajú podľa množstva toho denného svetla. A teraz, keďže sú kratšie tie dni, tak kvôli tomu to oni neznášajú toľko ako v letných časoch. Napríklad, kde sa vyslovene ide po tom zisku z vajec, tak tam im zvyknú to denné svetlo kvázi nakamuflovať a takto ich donútia, aby neustále znášali. Čo si myslím, že není pekné, pretože majú nejaký svoj biorytmus a keď je to nastavené tak, zhora. Martin vždy chce, aby som nakrájala tenučko tú slaninu, ale ja som rada, že mi ostanú prsty potom, ako ju krájam, takže budú hrubé, aké budú. Mám aj umyté vlasy, keby ste sa čudovali, prečo som taká strapatá. Tak je to preto. Ja som už pár dní netočila takto ráno video, lebo ak si spomínate, tak som hovorila nejakú dobu, že sa mi zle spalo. Trvalo to asi také 2 týždňa a to bolo také vykúpenie, povedzme vstať z postele o 5:00, lebo nevedela som, čo tam mám robiť, proste som sa iba prehádzovala. Ale teraz za klopem sa mi dobre spí opäť a tak som bola na váškach, že či vstanem, že či to budem siliť na seba a vstanem, alebo si užijem to, že si môžem trošku oddychnúť a tak som si to radšej užila. A cítim sa unavená, vravím, minulý týždeň bolo dosť som v robote. A keď sa cítim taká vybitá, tak ani nerada vám točím niečo, lebo vždy chcem, aby tie moje videá boli. A napríklad si všímam, že ak postujem videá pravidelne, že som tu často, že robím veľa týchto krátkých videí, tých 15 sekundových shortov, vždy mám pocit, že je o čom. Že som tak nabehla na nejaký rytmus a vtedy mi to ide ako takto. Mám aj pocit, že to robím pre niečo, alebo teda, že to má zmysel, že vám viem niečo ponúknuť, povedzme, hoci len dobrú náladu alebo energiu. Ale keď sa stane takýto výpadok, ako som mala aj minulý týždeň, že tých videí som neposlala tak veľa, ani príspevky, proste, že som nebola taká aktívna, vždy mám pocit, že každé jedno video, ktoré vám natočím, alebo ktoré by som teoreticky natočila, za to stojí. Nehovorím z nejakého veľkého kvalitatívneho dôvodu, len príde mi to také ako prirodzené. Také. Potom mám ale tento výpadok a zrazu chcem zapnúť kameru, lebo idem robiť raňajky a si tak hovorím, ale čo vám poviem? Alebo prečo by vás malo zaujímať, čo vám hovorím? Tak potom sa možno cítim taká demotivovaná a si poviem, že ale veď nikoho nezaujímam. A potom mi napíšete nejaký komentár a väčšinou sa to stane, keď mám také myšlienky, že už nebudem točiť nič. Tak potom dostanem komentár, nejaký veľmi pekný a veľmi milý a si poviem, že ale hej, má to zmysel. Nož ale dneska je... Bože, chcela som povedať utorok, ale už je streda. Tak som úplne mimo. A stravovací plán je tu za mnou. Je vyvesený preto, aby Martin, keď si prečíta, čo máme, ktorý deň, aby si to slobodne mohol zmeniť alebo prepísať. Lebo som si všimla, že takto, keď vidí ten plán rozpísaný, že čo bude kedy, tak si povie, že ale vede, nechcem plnené baklažány, tak mi tam napíše, čo by chcel.
Pretože vie, že hrozí, že to budeme mať a tým pádom sa vyhýbame takému, že čo budem variť, ja neviem, nie je to jedno a nakoniec, keď mu to jedno naserujem, tak si povie, že toto. Tak myslím si, že je to dobre. Skrz aj tohto. Nehovoriac o tom, že už chodím málo aj na tie nákupy, pretože viem, čo doma mám, viem, čo potrebujem na ten ďalší deň, takže dneska je streda a chcela som robiť tie zapiekané cestoviny. Lenže ešte stále mám mäso z kuraťa, tak včera sme ešte mali ryžu a posúvam teda útorkové jedlo na dneska a to bude taký gyros s tortilou. Ale to by mu určite spravím zapekané cestoviny, tomu sa on tešiť bude, on to ľúbi. Takže vyzerá, že tento týždeň by som ten plán splniť mohla. Minulý, ako som aj vravala, sa mi to nedarilo, pretože sa mi to dosť posúvalo, takže veľa toho som aktívne nevarila, ale vždy sme mali čo jesť, myslíte si, že nie. Ako som minulý týždeň bola viacej preč ako doma, tak sa mi nakúpila aj robota, nemala som kedy ani také tie, viete, ja tak čiastkovo zvykiem, každý deň nejakých 15 minút dačo porobím. Ale nedalo sa mi minulý týždeň a bola tu sobotu svokra, sa s tobým hrali a dobre bolo, tak ja som si dokázala upratať, ja som toľko vecí stihla, kým tu bola, že som ja vravala, že vravím, budeš musieť chodiť každý druhý deň aspoň. No ale robím osie hniezda a ja som ich naposledy robila tiež takto ráno v jednom videu, takže odvtedy sme ich nemali. Myslím si, že to by sa im potešilo, lebo on ich má veľmi rád, teda uvidíme, či to ešte platí stále, lebo tu sa u nás mení. Ale zoberiem aj do roboty. Dávno som nerobila kysnuté pečivo. Robila som tie betónové šišky, ale to nebolo kysnuté. A vtedy mi aj tak napadlo, že by som si mohla spraviť. Už to aj vyberiem asi. Za mnou asi vidíte veľký bordel, ale toto je najúžasnejšie na vzťahu, ktorý sme si takto vybudovali, že vôbec mi nevadí, že vidíte bordel a vôbec sa zaň nehambím. Ale určite nechcem nikoho pohoršiť, ja si to upracam, len bolo priorita, aby som zamiestila cesto, pretože minimálne tú hodinu kysnúť potrebuje a chcela by som, aby z neho ešte to by mohol jesť predtým, kým pôjde do škôlky. Neviem, či sa mi to podarí, možno ho osie hniezda počkajú na večeru. No a v takom prípade sa nezjedia cestoviny. Toto som zle vymyslela. Ako viete, ja veľakrát dávam osie hniezda aj tak predpripravené do mrazničky, že ich iba vyberiem a upečiem a ja si za týmto stojím, pretože sú rovnako dobré ako čerstvé alebo teda bez toho zamrazenia. A mne sa toto veľmi osvedčilo vzhľadom na to, že z jedného cesta dokážete urobiť toľko kúsov, ktoré sa naraz nezjedia a dobre sú iba čerstvé, povedzme ešte na druhý deň, ale teda nebudete ich jedávať celý týždeň. A z tohto dôvodu ja, keď takto, že nechcem rozdať niekomu, že vyslovene ich robím pre nás alebo pre Tobyho, tak mu zvyknem naraz upiecť možno 4 kusy, zvyšok si dám do mrazničky a potom si to takto vyberám, keď akorát nastane tá chvíľa, že si poviem, že chcem osie hniezda. Mnoho ľudí je proti takémuto zamrazovaniu potravín, ale ja si myslím, že je to fajn, ako nevidím proti tomu nič negatívne. Áno, skúšala som aj tu na kanáli, ale to by som nebola, ja keby som neukazovala aj to, čo sa nepodarilo. Čo je? No, rozpadá sa to. Ja viem, mohla by som si zobrať normálnu lopatku, ale to by boli moc jednoduché. Dobre. No, urobím to takto, že Martinove som nechala tak lightovo, ako to on má rád. A potom, keď príde dole, tak mu to zohrejem ešte. Pretože sa až sťažuje, keď takto skoro vstávam a robím skoro raňajky, že je to všetko studené, alebo teda nie také čerstvé, lebo mu to zvyknem prihrať podľa toho, čo to je. Ale že ja keď skoro vstanem, ja musím jesť kvôli tomu cukru.
a nebudem na 6-krát robiť raňajky, že teraz o 5-tej urobím sebe, o 7-tej jemu, o 7-tej Tobimu. To už by bolo veľa aj na mňa. Ja už mám bolí brucho, už som vážne hladná. Aj mám svalovku, ale raz neviem z čoho. Ja som naposledy bola nútená kupovať, tuším, bile vajíčka. Bola som tam, tak som práve tam siahla po nich, pretože k mamuke som sa nechystala. A teraz som si všimla, že som musela 3 vyhodiť, pretože boli puknuté. Stáva sa vám to tiež? Alebo, ako, nechcem hovoriť, že je to kvôli tomu obchodu. Určite som s nimi tak narábala, že som ich trošku načala. Aspoň si myslím, ale no, tie už som radšej vyhodila, lebo bola tam iba taká trhlinka, ale reku, istota, istota, salmonela je salmonela, viem, o čom hovorím. Mali ste niekedy? Ja som vám už minule hovorila, že ja som si ju doniesla z Thajska domov a boli to múky, to bolo neskutočné, bože môj. Takto vyzerali upečené a veľmi sa z nich teším, lebo každému chutili ešte aj v robote. A samozrejme, kto by bol nadšený, on sa z nich vždy veľmi teší. Takto to vyzerá, keď si ich balím do mrazničky, vždy si tam napíšem dátum, kedy som ich robila, ale nikdy sa nemusím obávať, že by som na ne zabudla alebo čo, lebo vždy sa veľmi krátkom čase minul. A podávala som ich Tobimu aj na večeru, aj na raňajky, takže mali úspech a zjedli sa do posledného kúska. Tak to stalo za to. Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa zase najbližšie. Ahojte!